Ja som začal v 71. ako brigádnik, hneď v 9. triede. No a ma to asi chytilo, čiže som tu ostal odtedy až dodnes. Čiže je to úctyhodných 52 rokov. No v podstate začal som, samozrejme, prešiel som takmer všetkými funkciami kategórie robotníka. Potom som robil určitý čas na Dobšinskej ľadovej jaskyni ako vedúci strediska. A potom som sa stal od 1.1.88 až dodnes som vedúcim chovu koní v Dobšine. My koniari hovoríme, že to nie je zamestnanie, ale je to poslanie. Čiže asi takto. A v podstate samozrejme dostávame sa medzi konia aj dneska ešte, zvlášť v tom jarnom pripúšťacom období a samozrejme navštevujem aj výstavy a rôzne výkonnostné skúšky chladnokrvných koní, takže toho styku s tými koňmi je pomerne dosť. Ľudia, ktorí robia pri koňoch, by asi tú prácu nikdy nemenili, aj keď je to, čo sa týka časovo a náročnosti na čas, nenahraditeľná práca a samozrejme tak to vyzerá potom aj s finančným hodnotením, ale to už je jednoducho taká je prax a na to sme si už zvykli. Teraz sme na stredisku v Dobšinej. Tu sú ustajnené chovné kobily, plemenné žrebce a chovné kobily samozrejme aj so žrebatami do odstavu. A potom sú tu ešte ustajnené 1- a 4-ročné kobylky do toho 4. roku do predaja, alebo kým sa nezaradia do základného stáda. Ale už od konca 70. rokov až dodnes v podstate sa začali pripúšťať len chladnokrvné žrebce plemena Norik. To znamená, že dnes môžeme hovoriť už o konsolidovanom stáde norických kobyl, respektíve Norika muránskeho, ako typu plemena Norik. Od roku 1951, kedy sa narodili žriebetá, dávame stále medol podľa abecedy. Čiže žriebetá, ktoré sa narodili v roku 51, dostali meno na A. A tohto roku dostali meno na G a na rok budú na E. To znamená, že už sme do dneska obratili abecedu 4-krát. V tom výcviku sa potom ukáže, že ktorý kôň je aký. On je takisto ako aj ľudia. Niektorý je flegmatik, niektorý sangvinik, niektorý cholerik. Čiže tá povaha je rôzna. Ale v podstate v práci môžeme povedať, že sú to kone takého vyrovnaného, pokojného temperamentu. Tak ono to bolo vidno aj na tej lúke, že tá radosť pohybu tam stále je u tých koní. Proste oni, a ešte je dnes pomerne dosť chladno, takže oni si aj pobehnú, zohrejú sa a sú rádi, keď idú vonku trošku na pohyb. Muž bude na 68 rok, takže na rok bude mať 68. Robím tu už hovorím, že vyše 50 rokov, no a dokedy to ťažko povedať, ale už sa snáď chýľuje aj k odchodu.